Ahojte priatelia, zdraví vás tu Pepe a Chili. Dneska som si pre vás pripravil ochutnávku tohto karibského habanera. Pál je tam okolo 270 max 475 000 SAH. Je to veľmi veľké habanero. Ukážem ti tu v obrázku, aké je klasické a toto americké. Veľký je to rozdiel. Aby som nezabudol, čo sa týka videí na bonsai, bohužiaľ nemám na to čas. Bonsai rastie, stonok je tvarovaný, takže vám to budem musieť niekedy stočiť, nemám na to vôbec čas. Pripravoval som pre vás novú verziu etikety, vynovenú flašku, mangovú omáčku som pre vás pripravil exotickú s ananásom, novým korením, takže určite daj vedieť. A poďme vyskúšať toto karibské habanero. Ja si zoberiem preč len tie semiačka, nech to nemusím jesť, lebo nemám rád semiačka. A hneď ideme na to. Klasika habanero, každý pozná, agresívna vôňa, na zdravie, poďme na to. To bola jedna polka. Rozdiel. Prvý rozdiel je, že som asi vymekol už. Odkedy varím tie omáčky, tak tie ochutnávky moc už nerobím. Ale vždycky nejakú spravíme. Rozdiel je, že má krásnu veľkú dužinu. Lebo aj tá paprika, čili paprička je celá veľká. Páli jak klasické habanero. Dlho, aktívne. Ináč toto video už bolo dávno spravené. To habanero už nájdeš v tej omáčke. Len nebol čas to urobiť. Jedna polka za mnou. Páli to príjemne. Popravde, nechce sa mi do toho, ale dáme si. A nevýhoda v chili je, keď netrenuješ, stratíš tú citlivosť na ten kapsaicín a potom ťa to šialene páli. Jedno, či si dáš 10 000, 30, 100, milión. Šialené peklo je to vždy, keď netrenuješ. A ja veru, netrenujem vôbec. Nemám na to čas, ľudia. Na zdravie. Ideme na túto druhú. Ako vidíš, zmenil som taktiku jedenia chili na ochutnávke. Komplet to celé zubami rozkúšem. Úplne to rozmrvím celé. Nerobím to ako predtým, že som hneď do toho rozprával, niekedy sa dalo, niekedy nie. Úplne to celkovo rožujem, poriadne to rozsekám a potom to zjem. Určite je veľmi dobré mať tieto zahraničné z dovozu semiačka z tej papriky.
čili papriky, lebo je to úplne lepšie. Tie plody sú väčšie, krajšie. Vždycky je lepšie mať zemiačka odtiaľ, krajina, kde je to pestované, lebo je na to dobré podnebie a potom sa zachová aj tá čili paprika. To bolo všetko na dnes ochutnávky. Páli to dosť. Páli ma to. Nebudeme si klamať. Ja to trocha prežijem, to prejde. Verím, že omáčky, ktoré pre vás vyrábam, ste s nimi spokojní. Pokiaľ ma zaujíma omáčku, daj mi vedieť na Pepe a la Chili. Info ti poskytnem a vybavíme. Ahojte a prajem vám pekný deň. Že som sa nedal radšej na pestovanie čučoriedok. Veľmi som vymekol. Si pripadám ako prvýkrát, keď som začínal. Páli to jak Maria. Asi sa dám na pečenie koláčov, toto nie je normálne. Kto sa už na toto dobrovoľne dá? Nevadí. Je to aspoň adrenalín.